Zástupkyňa primátora mesta Holíč Lenka Látalová privítala v utorok 11. júna na mestskom úrade zástupcov neziskovej organizácie Rotary klub Bratislava Danube, aby spoločne odovzdali 10 funkčných notebookov deťom v sociálne slabších rodinách. Medzi mestom a Rotary klubom je známa niekoľkoročná úzka a vzájomná spolupráca na báze pomoci tým, ktorí to najviac potrebujú. Máme možnosť byť takým prostredníkom v tom filantropickom odkaze pomoci a podpore medzi Rotary klub Danubia a nám mestom Holíč, aby sme vám mohli sprostredkovať počítače, ktoré pre vás firma, alebo teraz respektíve spoločnosť Rotary klub Danubia zabezpečila. Takže ja sa teším, že práve že my, ako naše mesto, môžeme pomáhať aj vám, preto lebo COVID priniesol veľmi zaujímavé okolnosti, lebo zmenila celkový systém vzdelávania, museli ste sa pripájať z domu na počítač, na vzdelávanie, na všelijaké hodiny, ktoré vlastne ste mali zaabsolvovať. Takže sa teším, že práve formou počítačov môžete túto pomoc získať vy. Je to pre nás určite cťou, že môžeme byť súčasťou podpory komunity. Dnes opäť, lebo nie je to prvý ročník tu v Holíči, možno len doplním, že teda v rámci tej šírky podpory sa snažíme samozrejme podporovať aj študentov a podporovať samozrejme aj celé rodiny. A veríme, že teda prostredníctvom tých počítačov aspoň maličkým kúskom prispejeme k jednoduchosti toho štúdia a zároveň aj samozrejme k tým lepším budúcim výsledkom a v neposlednej rade k takému nejakému krajšiemu zajtrajšku, ako sa hovorí. Takže... Klub Rotary je známy svojimi humanitárnymi a charitatívnymi projektmi v rôznych oblastiach spoločenského života, ktorí členovia dobrovoľne venujú svoj čas a schopnosti v prospech druhých ľudí. Teraz sa opäť rozhodli pomôcť vybraným deťom v takých rodinách, kde je problém s prístupom k internetu, informáciám a programom, ktoré sú potrebné k vzdelávaciemu procesu. Tak, maminku poprosím, aby podpísala. Blahoželám ti, nech ti padne na úžitok, dobre? A ďakujem. Blahoželám. Ďakujem. Blahoželám vám. Dovol mi, aby som ti poblahoželala a teda učiť sa. Blahoželám vám. Členovia Rotary klubu navštívili aj priestory telocvične Holíčského box klubu, aby aj tu mohli darovať 3 notebooky mladým talentovaným boxerom, ktorí dosahujú výborné výsledky na súťažiach. Rotary klub pomohol boxerom aj na začiatku tohto roka, keď im odovzdal na užívanie športové pomôcky v sume 1000 eur. Financie málo, aby to slúžilo jak motivácia pre tých ostatných, aby sa začali trošku viac snažiť a išlo im to lepšie. Dobre? Aby hlavne ďalšie decká videli, že keď poriadne makajú, takže je to z toho aj nejaký úžitok. Takže nerobia to len zadarmo, a hlavne to robia pre seba, takže aj to motivuje. Tak za mňa len s výrazným porovnávaj sa s tým, kým si bol včera a samozrejme cieľ je, aby si bol zajtra lepší, ako si bol dnes. Dobre? Gratulujem. Gratulujem a hlavne veľa úspechov, veľa energie a samozrejme vytrvalosť. Drž sa. Veríme, že notebooky budú využité správnym spôsobom a že aj na základe týchto jezičných aktivít bude mať každý žiak bez ohľadu na sociálnu situáciu prístup k rovnakému kvalitnému vzdelaniu a rozvíjaniu svojich vedomostí.